sa vonku chumeli, zlietajú sa anjeli. V taký istý biely deň tiež som prišla na svet, viem, s týmto časom. Maminka, prečo ste postavili na zvolenskom sídlisku Západ Snehuliaka? No aby sa naše deti aj ostatné deti z neho mohli radovať. Zvolenčania, využite tieto krásne vianočné sviatky, konečne plné snehu, aby ste sa z nich tešili aj so svojimi ratolestiami. Dnes prajem vám, nech nikto pri stole nesedí sám. Šťastné a veselé, nech všetci máme, nech máte celý rok len šťastie samé.